Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 8 napoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Keď to dáme dokopy, budeme mať takýto útvar. Ten je tu, na troch. Špic dookola. Aj jeden na spodu je taký. Tak ktorý to bude? Tento má normálne. Keď nie tento by to... A špic. Špic otočené. Jasné, peťka by to mala byť. Aperol, špric, aperol, perlivej vody a prosecco. Nie je tam. Dvojka, sedmička, trojka. 273. Takže 273 nie. Žiadne dvakrát. To som ešte nezažil. 273. Ale iba štvorka tam vlastne pribudla. Dve čísla sú správne. 1, 6, 5. A tu dve čísla. 8, 5, 3. Osmička a peťka tam budú určite. Ale jedno je na správnom mieste. Osmička a peťka je tu. 1, 5, 8. 1, 5, 8. Zvláštne zadanie. Také som ešte nemal. Votrelec. To by mala byť táto. Vidr. Bram Stoker. Dracula. Thajsko. Bangkok. Billie Jean. Netuším, kto to je. Ale som zvedavý. Sting alebo Michael Jackson. Dáme, keď to slávne, dáme Jacksona. Kontaktné šovky vynašiel Richterle. Icarus poskom. Romozvod. Opäť nie, to je iné. Šovky a Romozvod Prokop Diviš. Autorom starých povestí českých bol Jirásek. 18 bodov, pekné. Trikrát toľko bodov, v ďalších 10 úlohách toto chcem získať. Pardubice je Bčko. Cčko sa mi dá príliš za času. Ale dám ešte 50 na 50. A dobre som urobil, takže Cčko to bude. To bolo dobré rozhodnutie. Svetového rekordu hodia o štepom. Ona je vyše 100 metrov. Ale dáme čo na povedu. Jedna hracia kocka je 36, 1, 6, 7, 2 a 4, nestihnem spočítať. Ďalšia výmena. Toto by som mohol, 3x1 sú 3, 2x3 je 6, 5x1 je 5. Takže 5 a 5 je na F. Dobre, veľa nápoved, ale mám to. To je dôležité. Baječná léta pod psa Virek. Pipi dlhá pančocha Lindgrenová. Stoveža to je Praha. Hlavné mesto Nemecka Berlín. Červená, modrá, fialová. Tuším, boli 4. Alebo až 7. 4. Zo ktorých nie, koľko medailí? 4. Ochrana pamiatok UNESCO. Princ a večernica. Slnečník, mesečník, veterník, hliník. Asi nie.
Zem okolo svojej osy sa otočí za 24 hodín, nie? Nemocnica na okraji mesta. Vlastici sa tiesky. Nečakanie na Godota. Drobný živočíchov a plankton. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť. Čas má srdci mraz, čas je proti nám. M-ko je tisícka. Tradičné vianočné sladkosti. Kapor, vanilkové roličky, keď to má byť slávnosť. Vanilkové roličky, kľudci v akcii je o automoto. Ktoré číslo chýba? 628, to štitovacie 33. Ducet je 12. Ideme naskôr na srdiečko, jednotka vypadá, tu chýbajú rohy, tak aj dvojka, 3, 4, 5, 6 zostáva, chvost chýba, 3, 4, 5, chýba ucho, 3, 4, čím sa líšia tyto, chvost, štvorka. Ščítať tu treba, 7. Najväčšia anglická futbalová súčasť Premier League. Kundera po francúzsku. Najväčší oceán je Tichý oceán. Greenhorns zelenáči. Bretonsko-francúzsko. Oranžové, štítame fialové, 10, 15, 21, 29, 17, 19, 25 a 4, 29. Zenon, skepticizmus alebo stoicizmus? Stoicizmus. Obyčajné Včko, toto je Ačko. Otec science fiction, Jules Verne. Major Zeman 30. Plocho Zem, Terry Pratchett. Koľko minci? 3 sú, 2. Divoký aniel, Natalia Oreiro. Žbitovný kvíti. Dal by som Karol Jaromír Erben. Nie, Jan Neruda. Jan Neruda. Nebol som si istý, ale bol som zvedavý, preto som nevyužil napovedu. Talianská značka motocyklov Vespa. Vincent van Gogh Amsterdam. Doktora Arnošta Blažia, Jozef Abraham,
60, 80, 95. Warcraft, Starcraft, Diablo. Dal by som, že Blizzard. Dobre. Lofoty. Lofoty, buď Norsko, alebo Island. Ale toto nie som si istý, dám Norsko. Dobre. Norsko, Lofoty. Neobmedzené nápovedy. Dobre. Nepatrí sem, aké číslo. 21 na 27. Deliteľné tromy. Alebo siedmimi. Okrem 27. Všetko deliteľné s siedmimi. Môže to nejako 7. decembra. 41. Dobre. 7. decembra 1941. Neomezené nápovedy. Na 5. Kontinent nie je Arktída. Madagaskar je pri Afrike. Ešte mám neobmedzené napovedy. 5000 by som dal Sydney. Najväčší dažďový prales Južná Amerika. Ešte ďalšie spam, nevyžiadaná pošta. Vyžiadaný e-mail. Dobre, už žiadne ovplyvnenie. Kosovo. No, som zvedavý, tak dám 2011. 2008. Kosovo 2008. Už 15 rokov. 2008, 3 životy. Rossoneri, AC Milano. Najväčšie jednotky. Terra, Giga, Meka, Peta. Peta. Spielberg, Brno. Fabio, oblý roh medzi stenou a stropom. Amerika 1492. Norsko, Oslo. Kam je chodí slnko, tam chodí lekár. Slovensko, Európska únia 2004. Kosovo 2008. Objem je meter kubický. Nemá prístup v moru. Bulharsko má Rumunsko, má Srbsko. Dva, tri sú druhá mocnina, 25. Tu nás 16, renesancia. Bohumil Hrabal. Popolúške. Viktoríne vodopády Zambezi. Zambezi.
import je dovoz. Gdje sad ima li Černoško Angata, Hristi, stročna vojna, že bi presne staroko napovedu, Ekvador. A lákama to sikre, ale neviem, no toto neviem. Keď v Čechách bolo Slovensko 20, tak dáme 2018 a tam boli Nemci pokrokovejší ako my. Dobre, 18. Fú, 5 rozhnevaných mužov, 10, 7, 13, 12. 11 rozhnevaných mužov, 5, 7, to za neviem. Dáme 7. 12 rozhnevaných mužov. 12 rozhnevaných mužov. Dobre, 2 životy. 12 rozhnevaných mužov. Teória relativity Einstein. Turek, žiaľivý manžel. Trinásť, 15, 16 a 24. Barbari, cudzinci rímskeho pôvodu. 1, 2, 3. Dvanásť rozhnevaných mužov. Downing Street, Rusini, východoslovanské etnikum. Už za chvíľu budem mať 1,5 milióna rondonov. Malý vzrast. Ariane Grande, Vlasa Grande bude mala, je to tak, Ariane Grande, Rakúsko, Ariane Grande, spoločnosti národov, telegrafia, muzeo, abeceda, jedna nová kvapka, 40 dní kvapka. Koľko základných? 5 alebo 7. Dáme. Dĺžka, hmotnosť, čas. Dáme 5. 7. 7. Posledný život. Dva životy som mohol mať ušetrené, ale bol som zvedavý na odpovede. Sa mi to asi vypomstí. Takže 7 základných veličín. No. Grand Slam. Veľa. Dáme 8. Dobre. Agassi 8. Lavrensium. LV. LR. A končím. Nemôžem povedať, že sme spokojní. Bola to moja taktika. Bol som viacej zvedavý na to, aký je, aká je odpoveď. Než aby som sa dostal na koniec. Takže Lavrensium LR.